Potles, krásne. Milá naša má Slovenka, ako sa voláš? Simonka. Simonka. Či ty vieš, ako sa volá takýto vtáčik? Kučka. Výborne. Ako robí kukučka? Kukuk. No to je ono. Správna odpoveď. Peťko, Miško ti podáva CDčko a ty robíš kukuk. No, tak aj CDčko, nech sa páči. Ako sa povie? Ďakujem. Koľko máš rokov? 5. Chodíš do škôlky? Áno. No, ako sa volá pani učiteľka? Janka. Jaká je? Dobrá tá Janka? Zlá. To nevadí. To nevadí. Milá Janka, my vás pozdravujeme. A trošku by ste sa mohli polepšiť, že? Veľký potles, môžeš ísť. Tak. Ahoj. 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 Jak robí kukučka? Kukuk. A ty už si tu dnes bol, nie? Áno. Sa ti tu páči? Áno. Ovečka ako robí? Ne. Psíček? Hov. A nazlustený ocko? Kričí na teba, keď nepočúvaš? Áno. A ako kričí na teba? A. Výborne, môže byť. Dobre, tak nech sa ti páči CDčko, ako sa povie. Ďakujem. Prosím, tak, tretia súťažiaca, ty už si taká veľká. Ako sa voláš? Barbara, Barborka, do ktorej triedy chodíš? do 5. Z Mikuláša si? Áno. Ako sa žije v Mikuláši? Celkom dobre. Ako sa správajú takí piatáci v sebe, tí žiaci? Lebo to je veľa rokov, že ja som chodil do školy, dobrí sú, či ani veľmi nie, ako keby si to tak mala objektívne zhodnotiť. No v mojej triede sú takí šialení. Šialení sú. To čo znamená, že si napríklad ukazujú takto? Nie, pijú sa navzájom. Chlapci medzi chlapcami alebo dievčatá medzi sebou? Chlapcami medzi chlapcami, tak A kvôli čomu sa bijú? neviem. Možno majú veľa, Tomáš kričí, že kvôli dievčatám, či toto kričí? No, možno, že majú veľa energie, že? Áno. Ako by sa mali podľa teba správať? Nielen žiaci, ale možno aj my dospelí k sebe. No mali by sa spraviť slušne a nemali by sa byť ale takto. Neviem. Povedz chlapcov, že ich pozdravujem a keď sa nepolepšia, tak tá pani učiteľka zo škôlky im dvihne mandle, dobre? Veľký potlesk, tak. Aj pre teba darček, buď zdravá, pozdrav chlapcov, aby boli poslušní, nech sa ti darí. A keď budeš veľká, čím chceš byť? Neviem. Ešte si nerozmýšľala nejaká pani doktorka, Nie. učiteľka, Nie. politička, Nie. primátorka. Nie. A čo by si chcela byť? Neviem. Výborne, veľký potlesk, tak.